Dobré časy pre alergikov počas zimných mesiacov sa už pominuli a s teplejším počasím prichádza aj peľ. Regionálny úrad verejného zdravotníctva v Košiciach meral množstvo peľu vo vzduší už v druhej polovici februára. Skorý začiatok peľovej sezóny v tomto roku súvisí s miernou zimou a s vyššími priemernými teplotami, jednak dennými, ale aj nočnými už v mesiacoch január a február. V porovnaní s rokom 2013 bol v tomto roku skorší nástup peľových zrn zhruba o 2 kalendárne týždne. Kým v roku 2013 sme začali monitorovanie 4. marca, v tomto roku sme už začali vo februári, 17. februára. A momentálne, aktuálne zaznamenávame výskyt peľových zrn v ovzduší drevín, to znamená liesky, tisu vo vysokých hodnotách, jelše už dokonca vo veľmi vysokých hodnotách a topoľa zatiaľ v nízkych hodnotách. Peľová alergia postihuje až pätinu ľudí. Prejavmi alergie je nádcha, slzenie alebo svrbenie očí, ekzém a priedušková astma. Peľové zrná môžu spôsobovať problémy najmä nepripraveným alergikom. Väčšina alergikov už začne pociťovať príznaky peľovej alergie, keď množstvo peľu v ovzduší dosiahne strednú hodnotu. By som len chcela povedať, odporučiť alergikom toľko, že by sa mohli vyhýbať parkom a miesto s takým súvislejším lesným porastom. Hodnoty peľu vo vzduší sleduje v Košiciach monitorovacie miesto na Ipeľskej ulici. Následkom teplej zimy možno očakávať skorší nástup peľovej sezóny aj u ďalších druhoch drevín, a to predovšetkým brestu, topoľov a vrb. Anna Činčárová, televízia Naša.